Američani tak rádi mluví o podpoře Ruska v boji s terorismem. Ve skutečnosti ale tyto teroristy využívají k tomu, aby destabilizovali situaci v Rusku. А на самом деле используют этих террористов для раскачки внутриполитической ситуации в России. Keď teroristi podporovaní USA zaútočili na Južné Osecko, Rusko prišlo pomôcť ochraňovať civilistov a americké médiá to prekrútili, ako keby Rusko bolo agresorom. Keď prevažná väčšina Krymčanov hlasovala za pripojenie k Rusku, západné médiá to prekrútili, že ich Rusko k tomu donútilo. V 2012 sa ministerstvo zahraničia USA otvorene vmiešalo do ruských volieb a v 2014 zorganizovali násilné zosadenie ukrajinskej vlády všetkým na očiach. Začiatkom tohoto roka sa ministerstvo zahraničia USA vyhrážalo, že zatvorí plynovod Nord Stream.